Dámy a páni, vítajte na krátkom briefingu Slovenskej národnej strany. Venovať sa vám bude predseda Slovenskej národnej strany pán Jan Slota. Venovať sa vám bude podpredseda Slovenskej národnej strany a predseda poslaneckého klubu Slovenskej národnej strany v parlamente pán Rafael Rachaj. A poslanec Národnej rady Slovenskej republiky za Slovenskú národnú stranu pán Štefan Zelník. Vyjadrovať sa budeme k aktuálnej téme, k nadchádzajúcej schôdze Národnej rady a samozrejme neobídeme tému chaosu v zdravotníctve. Budeme sa vyjadrovať cez pána Zelníka k tzv. Núdzovému stavu a vyjadríme sa aj k tomu, v čom klame verejnosť i lekárov premiérka Radičová. Nech sa páči, pán predseda, máte slovo. Áno. Páni, dámy, Slovenská národná strana chce jednoznačne slovenskú verejnosť upozorniť na to, že táto schôdza, ktorá má vyše 100 bodov, dá sa povedať, sa zišla doslovne a do písmena. Nehovorím, že protizákonne, to určite nie, ale ideme prejednávať niektoré body programu, na ktorý nemajú mandát ani poslanci, ani vláda. Ja si myslím, že pokiaľ vláda dostala nedôveru v tomto parlamente, nemá čo predkladať zákony do tohto parlamentu, pokiaľ to nie je dohoda medzi všetkými politickými stranami, ktoré sú v tomto parlamente. Na druhej strane poslanecké návrhy pred predčasnými parlamentnými voľbami sú podľa môjho názoru totálne irrelevantné, pretože nevedno, že tieto poslanecké kluby budú za 3 mesiace existovať. Preto vyzývam a samozrejme aj vyzveme v pléne, aby skutočne Národná rada, dokonca už nie ani Slovenská, Národná rada jednala len o štátnom rozpočte a naväzujúcich zákonov na štátny rozpočet Slovenskej republiky. Pretože je nutné, aby Slovenská republika mala štátny rozpočet na budúci rok. Je pre mňa skutočne čudesné, že Smer, ktorý umožnil vlastne dovládnuť tomuto zlepencu, ktorý v podstate nemá dôveru, sa zúčastňuje tejto komédie. Na druhej strane sa čudujem tomu zlepencu, tej tzv. Koalícii alebo koaličnej vláde, ktorá skutočne nie je koaličná, neviem, jak ho nazvať, ktorá pristala na hru Smeru a musí si vyžrať s prepáčením plný kybel tých výkalov. Neviem pochopiť doslovne do písmena, že v podstate dávajú priestor Smeru, aby mohli kritizovať odchádzajúcu vládnu garnitúru, pretože určite by mali podstatne lepšiu východzú pozíciu, keby tam neboli, keby tam bola úradnícka vláda. Takže Slovenská národná strana tejto ťažkej ekonomickej situácii vyzve všetky parlamentné strany v Národnej rade, aby sme sa zaoberali jedine štátnym rozpočtom a súvisiacimi zákonmi. Vládna koalícia samozrejme bude namietať a odôvodňovať, že sú tu aj niektoré zákony, ktoré potrebujeme prijímať z dôvodu implementácie Európskej únie. Jeden taký je zákon o energetike. Tu chceme však povedať, že lepšie je neprijať nejaký zákon a počkať, ako prijať zlý zákon, ktorý poškodí národno-štátne a ekonomické záujmy Slovenskej republiky, pretože prijatý model ITO v oblasti plynárenstva nám de facto aj de jure zoberie už aj rúry plynovodu a mám informácie, že to znepokojuje aj niektorých koaličných poslancov, pretože už majú prepočty, o koľko miliónov ďalších príde Slovenská republika, slovenský rozpočet a táto schôdza by mala byť predovšetkým o tom, aby sme hľadali všetky možnosti, ako peniaze do rozpočtu naliať a nie ako do budúcna ešte vrtať ďalšie diery. Dobrý deň, pán. Príjemný dobrý deň. Chcem povedať, že vláda, súčasná vláda na čele s pani premiérkou Ivetou Radičovou robí akosi demolition a chce sa tváriť, že je vláda, ktorá sa chce a vie sa postarať o občanov.
3 mesiace bolo dosť času na to, aby sa rokovalo. Teraz vláda vyhlásila nútený stav. Chcem povedať, že mnohí právnici, alebo niektorí právnici ústavní to spochybňujú a hovoria, že dokonca sa jedná o protiústavné vyhlásenie núdzového stavu. Ale prosím, pokiaľ to má pomôcť v záchrane a v zamedzení života, nebudem to komentovať. V čom pani premiérka klame? Pani premiérka klame v tom, keď hovorí, že jej navrhnuté memorandum je schopná, vláda je schopná plniť. Nie je to tak. Zvýšenie platov, keď sa vláda ani minister zdravotníctva nedisponuje žiadnou finančnou čiastkou, aby mohol povedať, táto finančná čiastka, hovorí o 40 miliónoch eur, bude vyčlenená na platy. Vieme dobre, že zdravotnícke zariadenia majú zmluvný vzťah s poisťovňou, ale na základe zmluvného vzťahu so zdravotnou poisťovňou môžu dostať finančné prostriedky. Tým, že dal minister zdravotníctva pokyn svojim riaditeľom, ním nominovaných, aby zvýšili platy lekárom, spôsobuje iba jednočasovanú bombu. Matematika je úplne jednoduchá. Ak mám peniaze a mám ich použiť o zvýšenej miere na zvýšenie platov, nemôžem začať platiť, alebo prestanem platiť za energie, teplo, dodávateľov. Toto spôsobí razantné urýchľovanie narastania dlhu v zdravotníctve, ktoré sa môže ukázať po voľbách a môže dôjsť k celému kolapsu celého systému poskytovania zdravotnej starostlivosti. Ale toto zrejme asi vládu nejak nezaujíma a tvária sa tak, že po nás potopa. Ďalšia vec, ktorá je napríklad dodržiavanie zákonníka práce. Je všeobecne známe, že na Slovensku chýba okolo 2000 lekárov. Nedodržuje sa zákonník práce z akého dôvodu? Pretože lekárov je málo, nie z dôvodu toho, že podali výpoveď, ale vo všeobecnosti, že je málo lekárov. To znamená, najskôr by sme museli lekárov prijať, ale my ich fyzicky nemáme, pretože tí sú buď v zahraničí, alebo išli niekde, sa proste zmenili svoje zamestnanie. Čiže prísľub od premiérky, že zabezpečí dodržiavanie zákonníka práce, je len sľubom, ktorý nie je realizovateľný a vyložene zavádza aj lekárov, aj zdravotníckú verejnosť. Ja v tejto ťažkej situácii vyzývam pani premiérku, aby sadla si za rokovací stôl, vyzývam lekárske odborové združenie, aby takéto pozvanie prijali a ešte sú 2 dni času na to, aby sme túto situáciu vedeli vyriešiť. Ďakujem pekne. Ja by som chcel ešte pána doktora Zelníka doplniť, že skutočne Slovenská národná strana vyzýva všetkých zúčastnených, jak lekárov, tak tú tzv. Vládu, ale aj samotného pána prezidenta, pretože kvázi je on hlavný šéf vlády, aby minimálne cez tieto vianočné sviatky až do troch kráľov bola zakopaná vojnová sekera, pretože sa to dotýka predovšetkým tých nevinných, ktorí sú proste v tých nemocniciach. Ja som presvedčený, že všetky tri strany zúčastnené na tomto spore sa nejak dohodnú na tom, že do troch kráľov pôjdu nemocnice v normálnom režime, nebude tu nejaký núdzový, vojnový ani nejaký podobný stav a že ľudia budú ošetrení aspoň týchto, cez tieto vianočné sviatky bez nejakých traum. Ďakujem pekne, priestor na vaše otázky. Nech sa páči, pán Kovačič. Ste nejako koordinovaní so Smerom pri tom vyraďovaní bodov iných ako rozpočet? Nie, so Smerom sme nediskutovali o týchto problémoch, pretože ja skutočne teraz neviem posúdiť, že či teraz ten zlepenec, v tom zlepenci je v tichosti už aj Smer, či to je nejaká koalícia už vytvorená ľavo, pravá, alebo vidíte tu, čo som stále proklamoval, že v dnešnej dobe v Európe, vo svete, ľavica a pravica, to je fikcia. To je fikcia. Niektoré ľavicové strany v Európe robia podstatne pravicovejšie zákony ako samotná pravica opačne. Takže skutočne to, čo som povedal, v dnešnej dobe je
budú sa deliť politické strany na to, kto bude bojovať za národ, za národnú štátnosť a kto bude bojovať za internacionalizmus a globalizujúci sa svet. Ako máme pochopiť váš výrok, že Slovenská republika potrebuje rozpočet? Viete si za istých podmienok predstaviť, že by ste ho podporili? Áno, určite, veď pán doktor Zelník už pred niekoľkými týždňami proklamoval snahu Slovenskej národnej strany aj chcenie SNS podporiť rozpočet v prípade, že sa navýši výška kapitoly pre zdravotníctvo. Áno. A ak nie? Jedná sa o platbu štátu, o sazbu štátu, tých 5%, ktoré sľubovali všetky politické strany pred voľbami. A mám za to, že ak raz sa niečo slúbilo, tak politici by si mali dostať svojho slúbu. Zdravotníctvo to veľmi potrebuje. Netvrdím, že sa situácia s financovaním okamžite vyrieši, ale rozhodne by tieto peniaze pomohli na to, aby sa situácia zdravotníctva upokojila a aby sa mohlo začať zdravotníctvo, aby sa mohla poskytovať normálne zdravotná starostlivosť. Ak sa to nepríjme, tak vylúčujete podporu rozpočtu? Ak sa to nepríjme, považujem to za hazard s ľudským životom, pretože ten problém zdravotníctve tu je a zdravotnícke zariadenia tieto peniaze nutne potrebujú. Nepodporíme v tom prípade rozpočet. Ďakujem pekne. Máte ešte otázky? Nech sa páči. Na programe sú aj iné zaujímavé body, preto ma zaujíma bod číslo 6, zmrazovanie plátov, pán Sota, ako sa SNS zachová, a potom zrušenie priestupkovej výzvy. Po tejto stránke nemá poslanecký klub SNS nejaký problém so zmrazovaním plátov, to jednoznačne podporíme, ale chcem zdôrazniť, že viacero zákonov, ktoré sú predkladané hlavne niektorými poslancami alebo poslaneckými klubmi, sú doslovne vydieraním koalície alebo proste neviem, toho zlepenca k tomu, aby došlo k podpore tohto rozpočtu. Zrušenie priestupkovej imunity, ja som presvedčený, že pokiaľ parlamentná demokracia má existovať a existuje takto už niekoľko storočí, dovolím si tvrdiť viac než 1000 rokov, tak tá imunita by tam stále nejaká mala byť. Určite by mala byť a som presvedčený, že keď už máme všetko zrušiť, tak zrušme parlament ako taký. Slovenská republika na tom zarobí niekoľko a ušetrí niekoľko desiatok miliónov eur. To bude najjednoduchšie a za to by som hlasoval obidvoma rukami. Ďakujem za otázky. Máte ešte otázky? Ak nemáte, ďakujem veľmi pekne za účasť. Pekný deň ešte. Dovidenia.